Vítam vás u mojom novom videu a dneska budem troliť moju najlepšiu kamarátku o 4 ráno. Budeme jej každý deň volať a dáme si cieľ 10 dní. Pre ľudí, čo neveria, fakt je 4 hodiny ráno, ja si nerobím srandu, mega unavená som a môžete sa tešiť, voláme jej. Mám pre teba otázku. A nemôžeš mi povedať ráno? No, to je jedno. Vieš, ako je olivový olej z olív? No, A vieš, ako je slnečnicový olej zo slnečnic? no, Potom, z čoho je detský olej? prečo sa ma pýtaš také blbé otázky o 4 ráno? Nie, len tak ma to trápi celý deň a neviem, no. Proste neviem zaspať. Dobre, ďakujem. OK, prvé splnené. Ahojte, máme tu deň 2, ako volám a trolím kamarátku o 4 ráno. Dôkaz máme. Je 4:01, takže ideme na to, ideme volať. Ľudská, je veľa hodín, chod spať. Však ja som spala, už mi daj pokoj. Dobre, dobrú. OK, takže ideme na ďalší deň. Ahojte guys, je tu tretí deň, volanie najlepšie kamarátky, trolenie, dôkaz. Ideme na to. Takže ideme volať. Chcela som ti niečo povedať, ale zabudla som čo. To si ako si robíš srandu? Nie. Dobre, ale povedz mi to ráno, nie o 4 ráno. Dobre, dobrú noc, papa Zlatko. Dobrú. OK, to bolo rýchle. Nečakala som to takto, ale ideme na ďalší deň. Ahojte, mám tu ďalší 4. deň, volanie a trolenie kamarátky o 4 ráno. Dôkaz máme, takže ideme na to. Takže ideme jej volať. Prosím. Rýchlo odpovedaj na správu, rýchlo. Na jakú? Na tú, čo som ti napísala. Kedy? Už vypršala. Vieš čo, chod s tými tvojimi vtipkami do riti. Nie sú vtipky, to je pravda. Dobre, dobrú noc, Zlatko. Dobrú. OK, tak už na to docela prišlo, že sú to vtipky, ale akože to je úplne jedno. Pokračujeme. Ahojte, máme tu deň 6. Trolíme našu kamarátku, voláme jej o 4 ráno. Dôkaz, mega som unavená. Toto stávanie je najhoršie peklo. Hej. Nie, proste... Vidíte na čo? Nie, ja ani vôbec nie. Ideme na to. Takže ideme už volať. Vlastne to... Ahoj! Ahoj. Myslela som na teba a mozog mi povedal samozrejme. Prestaň už. Dobre, dobrú noc. Dobrú noc. OK, tak dúfam, že to už zdvihne.
ďalší deň. Fúha. Čaute, je tu deň 7, trolím a volám najlepšie kamarátky o 4 ráno. Takže ideme na to. Dúfam, že to zdvihne, takže ideme jej volať. Ľudská, počula si ten zvuk? Nie. Presne ani ja. Chod do ľudí. Dobre, papa. Dobrú. OK, tak. Ja som si musela dať reálne na pyžamo. Toto, aby si mi nevideli moje pyžamko, aj keď to videli mi včera. Ale je tu veľká zima, jak frac. Včera kúrili aspoň, ale teraz nie. Guys, editujem to video a uvedomila som si, že úplne som tam rozprávala divné dni. Proste o deň skorej, tak si to prosím nevšímajte, nebudem to opravovať. Ja som to opravila, že 6 a potom už tá 8 tam by tam už proste nemala byť, ale ja to nebudem opravovať a aby ste iba tak vedeli, že ja som sa iba pomýlila, tak deň 8, volám najlepšie kamarátky a trolím ju o 4 ráno. Práve je 3% a ukazuje mi, že s niekým volám, ale pritom to vôbec nie je pravda. S niekým volám. Dobre, to je jedno. 4:06 a ideme jej volať. Ona to zrušila. Vidíte, bez odpovede. Uvidíme sa pri ďalšom dni. Ďakujem, že ideme. Posledný ideme. Volám najlepšie kamarátky o 4 ráno. A proste dúfam, že to zdvihne, lebo včera to nezdvihne. Proste nezdvihla, takže a to zrušila. OK. Nádej, výdych. Viete čo? Vystajem sa na to už. Bez komentára. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a ja idem slípik. Takže, papa.